Aleksandar Čavrič napriek pozvánke na zraz reprezentácie nepricestoval a nedarí sa ani jeho bývalým spoluhráčom. Slovan vypadol z pohára a nezvládol ani derby. Vitajte pri podcaste Prvá liga. Braňo Rádo, čaute. Čau, čau, si začal optimisticky. Či optimisticky, neviem. Budem optimista pred dvojzápasom slovenskej reprezentácie proti Rakúsku a Norsku, aj keď Znova nie je všetko tak, ako by malo byť, znova sú tam nejaké e, veci, ktoré nie sú v rámci nejakého súzvuku. Aleksandar Čavrič, téma, ktorá rezonuje v podstate už rok, dá sa povedať, jeho občianstvo, e, slovenské občianstvo, konečne ho získal, e, dostal pozvánku do reprezentácie, napriek tomu nepricestoval. Z môjho pohľadu keby zapracovala trošku viac diplomacia, celé sa to mohlo vyvinúť a vyriešiť inak. Aký je váš názor na túto v úvodzovkách kauzu? je to zvláštne, tak celá futbalová verejnosť sa rok rozpráva o tom, aj my tu v podcastoch sme to párkrát premerali. že teda... Alexander Aleksandr bol v Slovanie 8 rokov, myslím, nie? Od 2016. No, tak 7. 7 rokov a sa hovorilo, že teda mohol by mať už to slovenské občianstvo. Sa pýtala verejnosť futbalová fanúšikovia, čo je s tým občianstvom, riešia to, neriešia to, bude ten Aleksandar, bude reprezentovať Slovensko. A teraz sa teda to občianstvo vyriešilo nejakým pritlačením trošku možno na pílu a tak nejakou intervenciou. Občianstvo má, prišla teda tá prvá nominácia, v ktorej mohol byť hneď za čerstva, lebo to bolo otázka len pár dní predtým to získal. No a on v nej aj bol teda, no ale nepríde. Čiže v podstate ako keby celý ten neviem koľko rok trvajúci humbug alebo koľko a ten, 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 ten círku okolo toho, ten proces a všetko, čo sa ako teda porozprávalo. Teda povedal to zdôvodenie, že Alexander sa vyjadril, že chce reprezentovať Slovensko a teraz sa rozhodol, že nepríde a my to musíme akceptovať. No. Otázka znie, že čo bude akceptovať tréner Kalcona v tomto prípade, že či teda ho zavolá, lebo toto sú dva zápasy. Prípravné pred Eurom času veľa nie je. Budú ďalej fičať súťaže. Japonská dokonca, tam, kde Čavro pôsobí aj cez Euro fiči. Tá nemá prestávku, však prečo by mala mať kvôli Euro prestávku. A som zvedavý, lebo tieto dva zápasy sa odohrajú, to budú dva a potom sú myslím ešte dva bezprostredne pred šampionátom a šmitec. Čiže ja som zvedavý, že čo sa z tohoto nakoniec uvarí ako to bude a či vôbec teda uvidíme, čo v Slovenskom drese. Mm -hmm. Z môjho pohľadu myslím si, že opäť nemáme, nemáme všetky informácie. Mohlo sa to možno že riešiť, ty si použil diplomatickú cestu, ja by som povedal, že možno, že trošku sa mohli zase tie strany porozprávať, mohlo sa to riešiť trošku kulantnejšie, trošku decentnejšie, mali sa dohodnúť. Ale zase, poviem, sú dva na... opäť sú dva názory a, a dva tábory. Jeden, jeden ho obhajuje svojím spôsobom, je to ďaleko, je to, je to krátko po začiatku angažmánu, naozaj sa potrebuje aklimatizovať, tak ako to on vysvetľuje v tom jeho postoji. Ja som za ten zástanca toho druhého tábora. Ja si myslím, že tu mal byť, že tu nemal chýbať. Táto krajina sa mu snažila pomôcť, urobila, urobila dosť preto, lebo jemu to občianstvo Slovenska a Európskej únie určite pomôže. Uh, a mohol sa zavďačiť napríklad aj tým, že keďže sa pripravujeme na Euro a myslím si, že, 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 by to bola, že, že je to tak kvalitný hráč, ktorý by nám tiež výrazne tam pomohol v tom kádri, samozrejme to by sa ukázalo na trávniku, ale myslím si, že tie kvality na to má, tak uh, sa mohol trochu premôcť a obetovať sa. Lebo lietajú chalani, Rusnak lietal z Ameriky pravidelne, pokiaľ bol nominovaný, Robumak lietal z Austrálie, pokiaľ nominovanie je to absolútne jednoduché, naopak, myslím si, že, že to musí byť na to telo vôbec obrovská, obrovská námaha. A, a keď, navyše ti opäť poviem, keď ti tá krajina trošku vyšla v ústret, trošku dosť a pomohla ti, tak mohol sa aj on trošku prekonať a mohol pomôcť on nám aspoň minimálne sa o to pokúsiť. Čítal som reakciu Alexandra Čauriča pomerne rozsiahlu. A v podstate mňa tam zaujalo niekoľko, niekoľko momentov, aj preto som ja treba rozhovoril o tej diplomácii. Podľa vyjadrenia Alexandra Čavriča bol v kontakte s prezidentom zväzu Kováčikom niekedy v decembri, keď si nejak tak povedali, že urobia teda všetko preto, aby získal občianstvo. Odvtedy bol v kontakte iba s technickým vedúcim reprezentácie Kubom Kojnokom, s ktorým v podstate komunikoval. Ako náhle už tá situácia dozrievala do štádia, že získa to občianstvo, tak údajne sám Aleksandár požiadal, že by chcel komunikovať minimálne s prezidentom Kováčikom, a, lebo teda s trénerom Kalconom podľa všetkého s trénerom Kalconom vôbec nekomunikoval, komunikoval len s Kováčikom a aj to v deň keď bola nominačná tlačovka, kde mu vlastne Aleksandar oznámil, že nenominujte ma, lebo z klubu som dostal odporúčanie, aby som teda necestoval na ten, na ten zraz. A tu práve narážam na tú diplomáciu, že keby prezident zväzu váhou svojej funkcie oslovil samotný klub a na tejto úrovni by si vydiskutovali niektoré veci, tak by to nebolo na tom Čavričovi. Tam padla otázka, tu stredu na tej nominačnej tlačovke, tam padla otázka priamo na trénera Kalconu, že teda či komunikovali s Kašimov. No a tréner Karlcon odpovedal, že nekomunikovali, lebo netreba, lebo je to oficiálny asociačný termín a klub musí hráča uvoľniť. No a toto On už to si... uvoľnil. No tak klub, a to a klub, už si klub... myslím, že to, toto už je nešťastné. Aj no. už vyjadrenia, podľa mňa si no. myslím, že tiež, keď je prvýkrát a je to takýto klub, tak... No tak klub sa zradil že... po svojom, klub vytvoril tlak na hráča. No, tak povedal, tak si nominovaný, dobre, ale odporúčam ti si tu mesiac aj, aj s cestou, no odporúčame ti, aby si pekne ostal túto trénovať a hrať. No ale to je presne to, čo hovorím, no. že keby no. sa to riešilo na inej úrovni a že nie je ten tlak na čavriča, že ty sa rozhodni, no to je sakramensky ťažká úloha. Vieš čo môj, choď na ten reprezentačný zraz, ale u nás si možno tak skoro neškrtneš, alebo ostan tu a garantujeme ti, že pokiaľ teda budeš hrať a bude tá výkonnosť nejaká, tak budeš pravidelne nástupovať. No rozhodni sa. No je to ťažké, samozrejme, že to je ťažké, je to, je to, je to ťažké, lebo je v takej novej situácii, ale rado má pravdu v tom, že treba s Robom ktorý je už tiež, není to žiadny holobriadok, čiže tým pádom aj tá regenerácia, teda bez urážky, ale normálne však to, je, to sú normálne veci súvisiace so športom a s futbalom. A tiež cestuje za Austrálie a to sú teda iné veci. A cestuje, on je znominovaný a cestuje za každým. Nepovie, že a stalo by... sa, že aj nebol v základe. A dokonca opri zápasov... cestuje a boli zápasy, do dokonca použili iba v jednom a v jednom dokonca nechal na tribúne. A, a ten robot vie prežrieť ako správny profík a je k dispozícii tomu mužstvu stále. Čiže naozaj to musí byť teda v úvodzovkách veľká zábava, že ty letíš z Austrálie do Európy, tuto si makáš, odohráš zápas, doletíš do Austrálie, ten časový posun obrovský a tam zase sa zapájaš do tréningového procesu a hráš zápas za svoj klub. To, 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 sú veci a urobí to proste. Ale stále si nemyslím, že by to bolo o tomto. Presne ako, že ten Čavriš by sa dokázal aklimatizovať, veď nejaký ten týždeň už ten futbal hrá, skúsenosti má a tam podľa mňa a ten vietor fúka úplne z inej strany. Za mňa mal tam do toho vstúpiť niekto vyššie postavený, ako je Jakub Kojnok pri všetkej úcte, akože k jeho funkcii a k jeho pozícii. V každom prípade ešte, ešte, si treba uvedomiť aj to, že skladáme tým na euro. Týmto neviem, či Čávrič si nezavrel definitívne dvere na euro. To a ja viem, že len to chcem ako vysloviť aj. napriamo, lebo on tu podľa mňa má byť aj preto, lebo naozaj potrebuje ten tréner s ním pracovať, potrebuje ho do toho systému, systému dostať, potrebuje ho to naučiť, zautomatizovať. Na to sú tie zrazy, na to sú tie prípravné zápasy a v tomto smere sa zastávam aj, aj z väzu, ale, ale tá komunikácia, tak ako si to ty povedal, ale, ale, už to tu omieláme dlhodobo, že tam, tam niekedy je to smiešné, nevie jeden človek, čo robí druhý a naopak. Ako, je, to, je to divné, je to strašne divné. A je tu ešte jedna rovina, vidíte, ako to je nejaký manšaft, si vybojuje postup na euro. Celú kvalifikáciu odmaká, odohrá. Pamätáte si situáciu, keď Kubik s Knofličkom za Československa emigrovali, hej, kvalifikáciu hej. nehrali, potom bola revolúcia, tak sa mohli vrátiť a Ježek s venglošom riešili, že teda, lebo boli dobrí futbalisti, obi dvaja, že teda, či ich manšaft zoberie naspäť a budú hrať na mestrovstvách sveta v Taliansku, Kubik s Knofličkom alebo nie. Nakoniec no, sa dopadlo tak, že išli. A teraz Tomáš, tiež Čavrič je výborný futbolista, každý to vie, ukázal to v Slovane. A hlavne v Slovane aj v Európe, to je dôležité, nielen na našich ligových trávnikoch. A tiež je tam istá vec, že je to novic, tých miest bude len 23. Nebude taká dominácia, která, že 30 členov, 28 členov, ak býva na tejto prípade zápasy, 27 členov. 23, z toho sú 3 brankári, čiže 20 do pola. A teraz si zober, že je nový ten Čavrič a niekomu to môže keď práve on na úkor jeho nepôjde na euro. Dobrokrut to nerobí. No a teraz ten Čavro mal tu byť akože teda a určite mu by mu sa vysvetlili aj veci a mohol aj, presvedčiť. Aj by mu tréner vysvetlil, čo by asi od neho v tom nejakom jeho systéme čakal. On sám povedal, že čo sa týka nejakých tých vlastností hroťaka, lebo však Čavro je do ofenzívy využiteľný na viacero spôsobov, ale čo sa týka hroťaka, že takého hroťaka typologicky my ako Slováka nášho nemáme, lebo ry... fyzické parametre plus rýchlosť, plus ťah na bránu, plus videnie brány, plus videnie hry, plus schopnosť prihrať. Koncovka. Tak, koncovka tak záj, samozrejme. By... Gólovosť bola no, tam. Gólovosť, čiže to je všetko to, že určite by Čavrič vo forme a zdraví by našej reprezentácii určite pomohol. Otázka je, čo sa z toho teraz vyvrbí. No ale či to je až taká, nevieme tiež, či to je až taká kvalita v tej, pri tej reprezentácii a na to euro, aby tam prišiel absolútne nepreverený reprezentáciou, systémom a či si to niekto zobere na svoje triko, Jasné, to, mi príde, to mi príde dosť veľké riziko, lebo nebavíme sa o Kristianovi Ronaldovi alebo ja neviem, hej, o niekom proste, solitárovi, ktorý na, kdekoľvek ho postavíš, tak tam je vynimočný, gólový a aj keď hovorím, teraz to potvrdzuje aj v tej japonskej lige, ktorá určite nie je jednoduchá. Jasné, ale... Ale ne... Je to zas... Sú to dobrí súperi, si zober teraz. Rakúsko je tiež účastník Eura a vieme, že robí dobré výsledky v poslednom čase. A rock sa nemusíme báliť. Tam... ktorí síce na Eure nie He, sú, hej, ale hej. sú, v, sú v, v Lige B, Ligi národov a je to, je to manšaft, kde sú Holland, Odegord a tak ďalej a tak ďalej. Z Neapola, Ostigord, áno a, a to, že to by určite boli súperi, kde by sa to ukázalo, že čo tam môže priniesť, akým spôsobom tam môže zapadnúť, kde ho môže využiť presne ako sme sa bavili, že tu mal možnosť sa ukázať, či je aj v, reprezentácii konkurencie schopný, do akej miery a do akej miery dokáže zapadnúť do toho systému. Z hodou teda okolností nám to neukáže, neukáže to trénerovi Kalconovi a myslím si, že posledné dva zápasy prípravné so San Marinom a sa nemýlim s Velsom, tak tam už asi nebude priestor na to špekulovať a hľadať nejaké nové systémy. Tam už sa zavolajú hráči, s ktorými sa bude na betom poč počítať na Europlus, samozrejme nejaký dvaja, traja navyše a tam už bude mať tréner ťažkú hlavu pre tou konečnou nomináciou. Ale aby tam uh, bral nejaký nový prvok, pokiaľ skutočne ten Aleksandar v tom dobrom slova zmysle neexploduje nejakými gólmi v Japonsku, tak asi nebude mať veľmi dôvod na tým špekulovať. No a díka problém trošičku. Žavrič tu nie je, s ktorým sa počítalo ako s možnou posilova oživením nášho útoku. Polievka sa zranil. Strelec je zranený už dlhšie. Hráva Boženík. Ale prestal Kapral... dávať góly. Prestal ktorý dáva góly v Polsku a výborne si rozumie s Podolským a je, bol teraz hviezdou zápasu v nominácii nie je ani medzi náhradníkmi v tejto čerstvej. Pomôžte mi, kto ďalej? Ako Haraslín. Dobre. To je iný typ, hrání, to je iný typ hráča. To je Nie, šok, mali sme Almášiho a takýto, ako boli tam nejakí hráči typologicky približujú, alebo teda, ktorí by sa vedeli postaviť na miesto stredného útočníka, ale všetci sme sa o tom bavili už niekoľkokrát, my ich tu nemáme toľko, my si veľmi nemôžeme vyberať. Musíme byť vďační za každý jeden kus, ktorý má formu a ktorý je, ktorý je schopný a kvalitný. Skôr nám to teraz ladí v tých, v tých stredových, v pasážach zostavy kde, si, kde, kde, kde tí chlapci, no žiaľ, Bero sa zranil, ale treba zase Beneš zahviezdil teraz cez víkend, Lobotka samozrejme stále hráva. slov Duda samozrejme. Duda, aj teraz, teda, som videl tie, tie pasáže. Minúta tak, až kompletná. Tomáš a rájus, mal, hej, no. mladý Sauer, akože tam áno, tam, tam si môže, môžeme vyberať. Roba Maka ale... spomína, sme spomínali na krídlo. No, skúsený Roba vidíš, že stále vie, vie tie góly, že a, a, stále on aj podľa mňa v reprezentácii, keby ho aj nevyužil 90 minút v zápase, ale sú tam pasáže, ktoré sa teda rozhodne a vie tomu mužstvu. Ale vidíš, že začína, že Euro sa blíži veľmi rýchlo, že necelých 100 dní do šampionátu. A my sme teraz vlastne zistili, že čo to týka teda ofenzívy a nejakého hroťáka, máme dosť veľký problém. Zas mi to na toho Miša Ďuriša vychádza. Zas <laughs> ti budú písať, čo? Zas, budeš za odborníka. <laughs> Ale nie, ale ale, ale, ale zase nás ale, ale samozrejme, videl si, no urobili dva stopery Slovana vymer s Bajričom, obrovskú chybu no a zase vidíš čítanie hry. Nie, je to je jednoduché. On premeni, to aj povedal ako... po zápase, že on vyslovene, že čakal na to, že dvaja stopery sa stretávajú, že čo sa môže stať, buď to sa nedohodnú, alebo skúsia dať nepodarenú malú domov. Tak na to číhal, dočkal sa, urobil solo, dal gól. a že goal, je, to obzakral, je, tam aj skúsenosť, ale si zober, že však oni za ním utekali. No, to je on, druhá vec. On, on, má 35 rokov, Mišo, nie, myslím, 35, myslím. A ešte stále rýchlostne Vieš, že nebolo to také, že by ho dobehli alebo niečo. Na no ten gól, síce sa, to štrajchlo oboriana, ale to bolo z, zakoňčené to s, prehľadom. s prehľadom. to hej. bolo s prehľadom zakončená vyslovene situácia. No tak je to bez Miša Ďuriša, je to bez Čavriča, a samozrejme bez Polievku a teda ďalších týchto hráčov. To ešte uvidíme, či Polievka. Uvidíme nezmájme. teda. Polievka dnes sú magnetické rezonancie. Nezide Polievka na magnetickú, nezide Vavro. Ten je tiež v minulom zápase v 11. minúte išiel dole, včera už bol vlastne tu, keď Kodaň hrala, tak on, si, on, vlastne tvrdil, že už je čo, začal trošku trénovať, ale dovie, čo to má magnetická S tým ukáže. S tými stopermi máme tiež teraz vlastne problém a hneď sa tam vyvstala otázka ohľadne Valienta, ale vlastne aj on je zranený. Čiže aby sme aj toto dali na poriadok a odkázali ľuďom, že prečo tam nie je Valient, hmm. lebo tiež chýbal za Majorku a je momentálne zranený. Keď Čiže... Mozdar, aby ty by tam bol podľa teba? Ja hovorím, že prečo tam nie je, ja nebudem špekulovať, či by tam bol. Hmm. V každom prípade v nedelu bol zraz, na zraze chýbal tréner Francesco Calzona. Na zraze Je bolo 7 hráčov. V jeho, jeho Neapol hral večer zápas s Interom a teda mali sme to zapnuté. Boli sme zvedaví jednak na to, ako pripraví Neapol na lídra súťaže. Treba povedať, že suvereného lídra súťaže. Inter hrá túto sezónu séria veľké veci a veľkú partiu. No a samozrejme aj na bodku Stano. Hral veľmi solidný zápas a myslím si, že aj Kalcona to zvládol z pozície trenera alebo remizovať na San Sire, tak to v tejto sezóne nie je úplne bežná záležitosť. Na jednu stranu je vidieť, že on ten Neapol nakopol. Je tam, je tam Kvarskeli a absolútne iný hráč ako, ako na začiatku sezóny. Čo, čo si, ako si to s nimi diskutoval, čo, čo si povedali? Ale proste lia momentálne presne ťahuň a líder Osimen ostal zranený, ale tiež určite nebezpečný, ale aj ten zvyšok týmu. Začal pracovať viac tímovo, ono to má nejakú hlavu a petu. tá taktika proste je jeho silná stránka, myslím Kalconu. Určite lobotka mu v tomto výrazne pomáha, aj ten hrá fantasticky, ja vravím, to je neuveriteľné, ako ten chlap si dokáže v ťažkých, nesmierne ťažkých situáciách vypýtať loptu, ktorú, nes ktorú nestratí, ktorú, ktorú okamžite je schopný vyviesť. Ja žiaľ musím povedať, že u nás na Slovensku sme skôr... Uh, pretláčame názor, no keď je na ňom niekto, nedáva mu preboha, len aby nestratil. že to je práve chyba, tí hráči to potrebujú, lebo aby, aj keď robia chyby, na nich sa učia. Ten stano už má to tak zautomatizované, naučené, že to je neuveriteľné, ako to, ako, ako to robí. A klobúk dolu, ale áno, tu musím, tu trénera Carltonu pochváliť a absolútne zaslúženie oprávnenie, lebo ten Neapol pozbudila hra úplne iným systémom. Na druhú stranu, Myslím si, že aj na Interu doláhla nejaká, nejaká tá kríza v zmysle, tak ako Slovan ťahal stále, môžeme sa k tomu ešte vrátiť a teraz dvakrát po sebe prehral zjavne tým hráčom dochádzajú dva terky. No, hlavne, hlavne Interu, podľa mňa to zubližilo to vypadnutie z atletikom. To som chcel práve, práve tiež povedať. Postup, no, že... no postup si nemohli, však vyhrávali ogol. Myslím tak, že ten Vyzeralo to, že sú na najlepšej ceste to Atletiko vyradiť. Aj tá odveta sa vyvíjala v ich prospech. Ale vravím, že, no. že podľa všetkého ne, nemôžeš to ťahať celú sezónu, to sa nedá, ale to ne, nemusí vôbec Neapol zaujímať. Neapol potrebuje zbierať body a takéto body a klobúk dolu predtým tam. Táto, no, remiz para... táto remiza je dobrá s Interom. Tam tie dve remizy. No, tie, keby tam neboli tie dve remizy s tými outsidrami a boli by to víťazstva, tak si myslím, že by Klaucona mohol byť hodnotený úplne s kľudným svedomím, lebo vypadnúť z Barcelonou Ligue Majstrov zase nie je hamba a tiež to nebolo až také úplne... Hrala do... dobre by sa tam stalo, keby ten Dan striedajúci 80 minúte vyrovnal Vyromná, 2 -2. na 2 ale dobre, ale hovorím, tam zavadzajú trošku tie dve remizy s tými outsidermi. Ak by to boli o 4 body viac, že by to vyhrali, tam myslím, že v jednom zápase dostali go v nejakom adstavenom čase. 94. No, 5. Čiže, Takže skaliari. by to bolo úplne podľa mňa v poriadku a ten Neapol by bol vyššie v tabulku, lebo tie 4 body tam je to dosť, by im pomohli. Ale uvidíme, čo bude ďalej. Ale každopádne súhlasím s Radom, že ten Neapol sa prebral istým spôsobom pod Kalconom. Zaujímavé bolo sledovať Neapol v Lige majstrov práve proti Barcelone. Pomerne rýchlo prehrával 0-2 po za mňa nezvládnutých defenzívnych no, veciach. Tam, tam, tam veci. zakončujúci hráči Barcelony López a Cancelo boli absolútne voľní. Oni mali, oni mali miesta, koľko chceli a obrana Neapola to absolútne nezvládla. Ale čo spravili? Partenopej pozbierali sa a vstúpili do toho zápasu a skutočne do poslednej chvíle to bolo na váškach. Barcelona to zvládla, aj Barcelona ide hore, čo sa týka výkonov a čo sa týka výkonnosti, ale ten Neapol bol skutočne mimoriadne konkurencieschopným tímom pre Barcelonu, zlepšujúcu sa Barcelonu. Neviem, ktorý hráčov Neapola, teraz by som klamal, sa vlastne s tým ne kancelom, no. Ne ne nevrátil. No, <laughs> to, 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 to ukazovali. Neviem, či to bol Politano, či tam bol Raspador, neviem, ktorý na tej strane to bol, neviem, nechcem, nechcem teraz. Ale, ale naozaj, on mal, oni boli rovnako na tom, ten Cancelo ani nemusel nejako sprintovať, ale on absolútne vypustil ukázali, keď ten návrat, tak ten boli A ten na si mohol potom trieskať hlavu. No. Akože, takže no. to sú... To, to, keď ťa vyťukajú, tak ako správili potom gol z Sergio, hej, z, z tak to sa ťažko bráni samozrejme. Ale toto sú chyby a veci, ktoré, ktoré ako taktický tým musíš zvládať. Takže tam potom ani ten tréner sa môže roztrhať, keď nie je na tom ihrisku. Nepomôže ti nič v tej mm -hmm. situácii. Nesmieš proste vypúšťať. No to, to sa ti vždy vypomstí. V stredu v podstate celá Európa sledovala zápasy Ligy majstrov. Na Slovensku sme boli zvedaví aj na slovenský pohľad. Som, som čakal, že čo ste ma vylezili. A trvalo to... A ja, som zápase, ja som bol na zápase, ja som bol na zápase Podbrezová. A rado, ty tu často hovoríš, že, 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 nám chýba odvaha, že nám chýba ako na Slovensku uh, ísť otvorene sa pobiť o nejaký dobrý výsledok. A Podbrezová to spravila. V predchádzajúcich dvoch zápasoch... trenera. V predchádzajúcich dvoch zápasoch dostala od slovaná 9 gólov, lebo hrali, uh, alebo snažili sa hrať so Slovanom vyrovnanú, otvorenú partiu. No až si to ako zobral tvrdou hlavou za svoje aj v tom treťom zápase a znova išiel hrať odvážne, išiel hrať otvorene, no a na tehlnom poli jeho tým zvýťazil 3-1, pričom Slovan sa dostal do hry v úvodzovkách len v etape od 60. do 80. minúty, inak tá Podbrezová hrala veľmi, veľmi príjemne, veľmi sa na to dobre pozeralo. Šance sa striedali na oboch stranách. Slovanisti v podstate strácali osobné súboje, nedostupovali, z toho vznikali šance na jednej strane, na druhej strane Slovan tú kvalitu má, tak vďaka tej si aj Bela si vytvorili no, príležitosti. To bol futbal, sme sa bavili o tom, že to bol futbal, a keby tam bolo 20 tisíc divákov na tom štadióne, tak sa zabavia. Akurát by boli nahnevaní, že prehral Slovan, keby sa to hlo na poli. Ale áno, je jasné, že Slovan momentálne to všetko, čo hral na všetkých tých frontoch, ho stalo to, že má veľa zranených hráčov. Plus teraz ešte derby s Trnavou uvoľnil aj obidvoch grúzincov, tréner, lebo tí budú hrať Lígu národov. Ale je jasné, že tam ten káder teraz je už tak oklieštený tými zraneniami. Včera sme to s Radom vrátali, Včera 6 hráčov takých tých stabilných členov, tých opôr tam nebolo. No, to máš viac ako polovicu. Dokonca, keď veľa živá hráčov spola, tak 6 z 10. Áno. Čiže... Ale napriek tomu si myslím, že tá základná zostava ani proti Podbrezovej, ani proti Trnave nevyzerala zle. Uh -huh. Boli tam futbalisti, a ktorí to mali, si myslím, nejakým spôsobom zvládnuť. Tam pri tej Podbrezovej bolo zaujímavé sledovať to, čo sme sa už bavili viackrát. To, čo ukázal Grác, hlavne v Rakúsku a potom v druhom polčase v Bratislave, pohyb. Podbrezová behala. Podbrezová behala, má tam veľa chalanov mladých, aj legionárov, a jednoducho tým pohybom robili už potom Slovanu problémy. Samozrejme, môže povedať, aj keď sa, Kytka sa na to nevy, nevyhovaralo potom, že mohla byť jedenáctka zastavu, ano, jedna, Bartu, jedna. Evidentne, sotil sotil, sotil Rodrigueša, ktorý jersona sotil, ktorý potom dostal žltú kartu za protesty, ktorý tam išiel viesť rozhodcu takmer. Potom dostal druhú žltú a červenú na konci. Količ, keď sa tou svojou typickou stiahovačkou, neskutočnou sálou karskou to urobil na veľkom futbale, zbavil a z uhla trafil žrť. Môžeme to povedať aj tak, že, keby, ak, povedať svojím, že ak by dal vtedy Slovan gól a viedol 2-1, možno by to zvládol on, podľa predpokladov a postupil by on. A na druhej strane musím povedať, že tá Podbrezová, áno, celý zápas hrala tak, že nikto nemôže povedať, že, to jej, že ten jej postup nie je zaslúžený. Práve naopak. Ten Slován, už som to hovoril, proste dochádzajú baterky, majú tam ťahať, v tej chvíli majú ťahať tí iní hráči, ktorí dostávajú menej priestoru v, v priebehu, alebo dostávali v priebehu tej predchádzajúcej časti sezóny. Ako povedal tréner Vájs, ukázalo mu to, že asi nemajú až takú kvalitu, aby to, aby to vedeli zvládnuť, lebo nemôže to byť stále iba na Kuckovi, ktorý, sta, ktorý stabilne podá kvalitný výkon, ale to, to proste neuhrá sám a tá kvalita, to, to proste nedáš, to, to nemáš silu už na to a nemáš aj motiváciu stále stále uh, byť, byť nastavený na 100% a dávať toto. To, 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 to sa proste nedá. To sa to, to, ani psychicky, ani fyzicky. Potrebuješ aj trošku vypnúť, oddychnúť si aby si zase tú energiu nábral, aby ťa to zase nakoplo. A, a, povedal som v súvislosti s týmto zápasom dve veci. Úplne nešťastné to bolo, že sa to hralo o pol 9. večer, či to bolo kvôli televíznemu prenosu, alebo, alebo 1500 ľudí na štvrtfinále slovenského pohára, dvoch tímov, ktoré vedia hrať futbal a baviť ľudí, je, je absolútne nešťastné. Ukázalo sa to tým, že tam bolo 1500 divákov, ak sa nemýlim, alebo taký nejaký, ale v každom taký, prípade taký nejaký odhad na to takom štadióne. Je, je, je to, nechcem použiť slovo hamba, ale je to dehonest dehone, proste ten, ten, ten futbal. Čiže toto sa malo nejako inak riešiť. Ja poviem úplne vystrelený dot, my som povedal, keby to dali domy a vyhrať, tak v my aby boli aspoň šťastní, že by videli, že by videli slova na podbrezov, ale to je už jedno teraz. O <laughs> To som si vymyslel teraz. Tak môžeme skúsiť tú trnavu. Je na malý štadión niekde proste a nech sa to hrá. No. Ale, ale, ale dobre. Ale druhá vec je ešte, že ak niekto dokáže Slovan v takejto situácii poraziť, tak áno, je to trnava, ktorá proste to derby nikdy nevypustí. A potom sú to práve tými s týmito mladými chalánmi. Ako si ty povedal, dostali predtým šestku doma a tiež nehrali úplne zle, len naivne bránili, Robili tam a Slovánu všetko všetko. A Slovánu všetko padlo. A Slovánu všetko padlo a čas už bolo príliš, ale, ale absolútne zaslúžene to, to nespochybnujeme. Ale áno, práve si povedal, že, že ten Skúhrav je v tomto tvrdohlavý a tvrdo ide za tým, že chce hrať stále rovnaký systém, rovnaký spôsob hry a tí mladí chaláni to dokážu potom mať takúto odmenu za to, som povedal, že ak dokáže niekto v tejto kríze, Slován, využiť tú krízu a tie, tie absencie, tak by to mala byť práve podbrezová žilina. A v tomto smere to bola aj teraz Trnava, o ktorom v prípade som hovoril, že proste tá preto derby tam vypustí dušu na druhú stranu a neskutočne sklamal prístup Trnavy v tom zápase. A aj slova po zápasové je trénera Gašparika, ktorého neustále chválim. O zaparkovanom autobuse, o čakaní na brejky. Mali sme zapnuté obidva tie zápasy. Slovan Trnava, Manchester United, Liverpool. Proste, to si, tam si nemal prečo otáčať hlavu na tú stranu, lebo si počul, že sa tam nič nedeje. Ako, a on ti povie ešte tréner, nech radšej nehovorí nič. Ale že sme to dobre zvládli, lebo sme neutočili, čakali sme. Toto je pozvánka na to, aby zase prišli fanúšikovia na ďalší zápas, lebo môže hroziť to, že budeme sedieť a čakať. A, a to, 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 to normálne sa mi zježili chlpy. Účel svetil prostriedky a Gašparík konečne ale... vyhral v lige nad Slovami. Áno, však to ja všetko... Prvýkrát na dvaj som. Ja v to všetko beriem, ale, ale, nebolo by to krajšie, keby, to, keby to, skončilo po zápase 5-2, alebo jedni druhý sa tam utrhnú. Ja, jasný, a, a vrávím, vravím, krajšie. ako sme minule sme, minule sme spomínali zápas Manchester City-Liverpool sa tam išli pozabíjať proste do poslednej chvíle, e, v, išli, išli na krv. Teraz to isté opäť. No ešte, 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 ešte aj s ty, ešte, si ešte aj 120 porciu, minút. Ešte v tom ti padli tri góly. Ale aké? Oni, oni chvíľu hrali, v 118. minúte hrali pred Bránou Manchesteru, následne chlapec urobil šprint, ten dialog, ktorého násled potom vylúčili, ale on sa sprintom vrácal cez celé ihrisko, zobral loptu, vyviezol ju šprintom, ju vyvážal hore. To bolo... No, síla, sila, že Liverpool tiež dostal taký gól na konci, na konci, pretože ja, že má svoju štandardku, vlastne roh, nemyslím, na pred Manchesteru a po vlastnom rohu dostane gól. No ako, no chalan sa potom vyzliekol to... a dostal druhú žltú. To to... takže semifinál... rozmedzi 7 minút už im Takže v semifinále FK Buzi nezahrá. Nezahrá, ale, tam ale... ale... <laughs> alebo z koho tam majú, myslím, že im tam vychádza. Ale na to mi môj mladý povedal, 16-ročný, ja by som sa tiež vyzliekol. Kedy dáš, kedy dáš výčasný gol v štvrťfinále proti Liverpoolu a postupový. A v 120. A máš, ja hovorím, no ty si taký istý, ako on potom. Ale uh, nič. by sa mu to podarilo nejaký takto vyzlieť v takomto zápase. Držíme mu palce. To bude ten, čo beží cez to ihrisko. Tam ja, Tak možno. Poďme rýchlo ešte na zápasy našej ligy. Dunajská streda Žilina 2-1. Tam DAC rozhodol o výhre v podstate v záverečnej 15 minútovke a teda Dunajská streda čakala na to víťazstvo dlhšie. No a Podbrezová, ktorá mohla potvrdiť triumf nad Slovanom v pohári, prehrala doma s Ružomberkom, aj keď znova. Tá Podbrezová bola aktívna. Ružomberok hral u mne, tebe by sa to nepáčilo, lebo sa spoliehal na defenzívu, ale tá Podbrezová bola, bola, aktívna, len teda jej to tam nepadalo tak, ako na na mňa. Tam podľa mňa je zaujímavé tuto, v tejto nadstavbe, že jednoducho, kto sa tam bude motať na tej druhej, tretej priečke. Teraz Trnava tým, že vyhrala, tak Trnava preskočila Žilinu, tak Trnava je druhá, Žilina je tretia. Ale taká ma zaujímavá, taká zaujímavá vec je tam, že naozaj si zober, že po tom týždni, čo bol, že na tehelnom poli je teraz taká trochu ponúra nálada, a, lebo predsa, dvakrát prehrali, s Podbrezovou prehrali, s Trnavou, Trnava nedali ani gól, a oni vedú o 15, o 15, bodov vedú ligu. Možno už pracujú na príchodoch, vieš, letných. o 15 bodov vedú ligu. Samozrejme, to, že Slovan chýba medzi štvoricou najlepších v slovenskom pohári a sú tam napríklad Lipany, ktoré sú v tomto teda prípade lepšie ako Slovan, bez úražky Lipian, klobúk dole pred chlapcami, čo dokázali. Čiže určite teraz na, Slovanie asi nie je veselo a on, je to taký paradox. A on o 15 bodov vedie ligu a je jasné, že získa 6. titul po sebe. Napriek tomu ti z kabiny stále vychádzajú nejaké falošné tóny. Pozeráš podcast s generálnym riaditeľom klubu Ivanom Kmotrikom Mladším, a ten stále apeluje na to, že potrebuje nejaký tím scoutov, ktorý v podstate jeho otec chce rozpustil. Sa, chce, chce, sa vrátiť, času. chce sa vrátiť tomu pôvodnému týmu scoutov, ktorý mal a ktorý predčasom jeho otec rozpustil. Očividne to k tomu smeruje a očividne to žiada, aby to tak bolo. Tak ja som strašne zvedavý, čo, čo z toho vylezie. No. Som no je to divné, lebo ak, ak, ak ho rozpustil na základe niečoho, lebo asi neboli spokojní v tom čase s ich prácou, predpokladám, asi čo iné by tam bolo, asi ako dôvod, uh, tak uh, a určite urobili aj dobré prestupy, o tom sa nebavíme, len zabúda sa vždy spomínať na tých lyžeonov a na, neviem, na, na tých všetkých, to už ani tie mená si nepamätám, ktorí uh, mali pekné dividička. Ale. Uh, je to divné. Toto, ty si na to, že nemáš hudobný sluch, si pekne povedal, že vychádzajú falošné tóny. Marek, to je flautista zase. Ale musím uznať, že máš pravdu. Chýba mi tam súzvuk. A to už sa strácam. <laughs> Ale Mám. súzvuk očividne opäť vyprodukoval straka v Michalovciach, chlapci. Čo som vám tu pred týždňom hovoril? Ak vyhrajú Michalovce s Košicami, tak pôjdu im na dva body. Natypoval <laughs> si? Netypujem. A je to tak? Michalovce zdolali Košice, očividne tam je... To tam zobudil. Straka pri Oslave si skoro zlomil ruku, tréner. To bolo vidno. A to bolo, to bolo pekné, vidno. No? kapitán... Mu zlomili skoro ruku. Mu zlomili ruku. Kapitán Martin, myslím, som videl jeho na sociálnej sieti, jeho video s mobilom, ako si robil proste selfiečko, video a za ním fanúšikovia kričal do kamery, že zase sme vyhrali a toto ešte nie je všetko, ideme ďalej. Takže si myslím, že teraz Košice už cítia ten horúci dých, Zemplinčanov na chrbte a ešte aby nehrali Baráš, nakoniec Košičania. Ako sme sa bavili, hornej Šeske už nie je veľmi o čo hrať, budeme sledovať dolnú Šesku, tam to môže byť ešte naozaj zaujímavé. Po druhej stane taký zápas, napríklad, že hrá Banská Bystrica, ktorá má, ja neviem, o 20-20 bodov viac ako Zlaté Moravce, zraní sa jej Polievka skoro a šup, krásnych 0-0. Trenčín doma zo Skalicova nespomínajme. No ale Skalica si náramne pomohla týmto výsledkom, lebo tie Michalovce by aj Skalici už dýchali na chrbát, no a Zahoráci si výťazom 3-1 na Sihoti výrazne pomohli. Trenčín si ešte povedal, že tak už keď nie sme v tej prvej šeske, tak <laughs> akože že keď na teba je... padne tá deka jasné, že ja zle sa z toho od, nejako z, vrácia späť, odráža ale môže to byť aj istá kárma no. za to stále hľadajú chybu v rozhodcoch, čo si myslím, že absolútne nebolo na mieste ale neviem, musia sa tí, tí chalani pozbierať, lebo stále som presvedčený o tom a ten, ten začiatok tej sezóny ukazoval, že oni futbal hrať bez pochyby vedia a opäť sa k tomu dokážu vrátiť. A trenčím bude na poriadku. Boli sme zvedaví, ako praské S zareagujú na vypadnutie z kontinentálnych súťaží tak Slavia zvíťazila 3-0, Sparta nad Hradcom 2-1 a asistoval pri jednom z gólov, ďalší neskôr dal, ale Var mu ho ako keby zobral, takže Sparta sa z tých debaklov nad Liverpoolom dokázala otriasť a teda bodovala na mala, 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 dobrého súpera na tom. Tiež som tak na tým uvažoval, že asi dobre, že nestali opäť proti Pozni alebo nedaj Bože, z pohľadu Sparty voči Slávii ten Hradec bol na to asi fakt dobrý super. Tak Plzni asi sádlo presne, že ten zápas mal medzi dvoma zápasmi s Liverpoolom. Áno. Ale... Čo Sp... Príske sa jednoznačne zameral na ten Liverpool, lebo nechcel takto vybuchnúť, chcel predviesť pekný futbal, tí chalani určite sa chceli ukázať, je to možno sa dokonca aj predať, však to bez debaty. Žiaľ, dopadlo to, ako to dopadlo, aj ich mi bolo lúto, ale myslím si, že keby teraz nastúpili opäť s tou plzňou, tak v žiadnom prípade to neskončí takýmto výsledkom. Ale obaja tréneri poukázali na to, že tiež už dochádzajú hráčom sily a nie je to jednoduché v tomto období ich, a nie, že motiv, motivácia tam je, však hrá aj o český titul, aj tie európske poháre, ale, ale nabudiť, keď, keď, máš vyplazený jazyk, už si hovorí, a že v nedelu zase zápas a, a v stredu si, zápas. A teraz a si zober, a... že tých reprezentantov z tých klubov ešte čaká euro. Už toho majú, už toho majú Dnes asi sa tak hlali. páčilo, taký ľudský bol klop na tlačovke v Lidupu po potom v zápase, keď vlastne vyhrali potom 6-1 a v zápase 11-2. A tak tu povedal, že ukázal na toho Prískeho a povedal mu, že on si pamätá, že aj on keď trénoval akože bez, menšie kluby keď za, v Nemecku, že Mainz a tak ďalej a tak ďalej. A, že áno, že je to iná váhová kategória Liverpool a všetko sa zbehlo tak, že jeho hráči chceli hrať. Proti tebe ako keby. Vychádzalo im to, padalo im to a výsledok je proste ten, že tá Sparta jednoducho to je taký rozdiel v tých vhodzovkách váhových kategóriách, že toto potom takto dopadne, že jednoducho mohli sa aj rozkrajať, ale to nešlo zastaviť takýto Liverpool, takto kvalitný Liverpool, špičkový, a je mi, svetový tím. A je mi ľúto, že sa stále nájdu, nájdu ľudia a a napíšu niekde, že sa z toho vysmievajú, ale na rozdiel od slovenských tímov, Plzeň ešte hrá štvrťfinále konferenčnej ligy. Slávia hrala proti AC Milánu. A kto vie, čo by bolo? Sparta hrala proti, Spart, proti Liverpoolu. Ano. A my sa tu vidíme smiať z ich, z ich nešťastia, z ich debakov. Tak ale kto sa smie, aj to je otázka. vieš. No, a kto vie, čo by sa stalo, keby však si zomer jednu vec. Slávia odohrala z tých 180 minút 2 tretiny, možno aj viac, no. viac ako dve tretiny, oslabení. Zo však... 4 polčasov, 3 polčasy hrala oslabená. Hej. No, čiže si zober, že však 20, 20, 20 v polke prvého polčasu tam, a, a, 20. a 20. olež, 20. Dom. olež doma. No. Čiže, kto vie? Ja netvrdím, že by vyradili, milán, no to ja to netvrdím. Ale pravdepodobne by to možno neskončilo 2-4-1-3, keby hrali kompletný celý zápas. Sami povedali, že si vlastne tie zápasy chceli užiť, no a potom sa to už nedá. No hej, no toto 10. inak, to, to hlavne, čo sa stalo doma v tej Prahe, to, je, to musí byť nešťastie. Si zober, že si kapitán týmu 2-4, videl si, že si tam aj v desiatich relatívne uhral, keby si nedostal ten gól, keď vlastne Leao urobil tu svoju individuálnu kvalitu a bolo z toho štvrtý gol. A ty teraz ideš sa, v tej Prahe je tu AC Milano, plný, plný štadion, si kapitán Slavie a v 20. minúte si vonku s červenou kartou. No. Boli okolo toho veľké diskusie, to samotné prišlapnutie, ako ten mechanizmus toho prišlapnutia, na tú nohu bol na červenú kartu. Otázka je, ako ho on videl, či ho videl. Nevidel že... ho, on mu tam strčil nohu pod neho, on si zakrýval a stáva sa, hmm. stával sa. Ale áno, súhlasím s tebou, lebo oni dokonca rozoberali, že, že do, nakoľko sa preliači až ten kotník, že aj to sa, to sa vlastne na to, na to pozerá a bere sa ohľad. Vtedy je tá červená, nie je tá no, túna, ako ten, ten chlapec, ja som si myslel, že má zlomený kotník, ale v prvý moment a nemyslím si, že to hral. A nehovoriac o tom, že už v tretej alebo čtvrtej minúte im vlastne zranili tak brankára, ktorý musel, a úplne zbytočne zranili. A ten, ten, ten útočník nedostal ani, ani žltú kartu za to, ktorý musel následne striedať. Čiže to je taký uhol pohľadu, že ten rozhodca si to zase vie spočítať. Ako hráš agresívne a máš hrať agresívne, ale musí to mať istú hranicu. Mm -hmm. A tu na si myslím, že im to ako keby spočítal aj za, to, za, za tie zákroky a toho Hleša vylúčil. Ale bolo to nešťastné, áno, ale tiež si myslím, že to bolo na červenú. Mm -hmm. Nasledujúce dni budú predovšetkým v reprezentačnom móde. O týždeň sa tu stretneme a budeme sa baviť predovšetkým o slovenskej reprezentácii. Dnes ďakujem za vaše názory. Ja ďakujem za pozvanie, som sa pozval. radi, tak... <Sýspadal> že si prišiel. Pekný pondelok a pekný týždeň všetkým. Pekne, Nech sa vám sa. darí. Čaute.